Ja vás zdravím pri dnešnej hre, ktorú nám zaslal Pozatej had z klánu až 6 a uvidíme, čo tu tento borec urobil s touto hrou. Má Kranu Magna, je v čete, takže uvidíme, čo vymyslia. Četar má zase Včko, 215 Pčko, hevinku, no a uvidíme, ako to dneska dopadne. Samozrejme, Kramanak ide na správnu pozíciu, kde musia hevinky spotovať hevinky. Metka budú na hrade hore, vľavo, a ak tam nebudú mať nič, tak môžu strieľať do tých hevín. A uvidíme. Tvoj kolega si vybral trochu agresívnejšiu pozičku a už aj strieľa, už spotuje. Výborne. Tam tiež posielame šoty. Pekná šota. To bola pekná, to riskantná, ale pekná. To prešlo. Wow, dobre. Takže nie 3 šotíky si dal. Takže pecka. Takže poďme sa pozrieť na to. Samozrejme, oni si môžu navzájom pomáhať, čo je úplne super vec. Krásne postrely a my ideme ho vyriadiť. Jedna. Buď si roll a opadnú dve. Ešte jedna Majsa. Tak. Krásne si pojedli s prvou hevinkou, tá je už v garáži. Odpočíva, môže pustiť do hru. MBČ tam ide, musel mu ho byť na tej skale. Rade. Nevadí. No. Poďme ďalej. Náš borec znova ide na kopec. Zapomenovať hevinám. Ale. Tetečko si tam vyšlo krásne. To bol goldík. Ešte jeden. Pekný. Pekný. Ešte máme jednu ranu. Ideme vyhodnotiť. Tak, to je ono. Dostali sme jednu. Asi od tých mediek. No a uvidíme. Tento borec už by nemal dlhšie žiť. Áno, my ho vypneme. Poď. Nemáme depresiu. Teraz. Pekne. No hevinky sú dole, ešte jedna od enemy hráčov. Metka naše kapíňajú. Máme dole TDčko a metko. Oni majú dole dve heviny a TDčko. Takže vidíme metko. Posielam na štívenku. Samozrejme som spotov, pretože to je metko. A ďalší taký pot. Už sme len dvaja. Nám kapal celý tým. Bohužiaľ. Samozrejme teraz najlepšie vec, čo môžete urobiť, je sa zgrupiť aj k sebe a pomáhať si navzájom. Jeden zásobník, druhý normálny, takže poďme na to. Dobijeme ránu. Mali by sme dopustiť jednu ránu a poďme. Tak, krásne. On dáva hečka, samozrejme neprebije ho. Krásne, až šaura. Bum. Perfektne to vyšlo. Škoda, že nebol roll, že by bolo dole, ale ten si rozmyslí, či bude do nich chodiť, alebo nebude. Uvidíme. Takže. Náš kolega je stále plný, čo je výborná správa. No, ty poď, Majsa. Si dožil. Tak, ešte je hevinka, Boh vie kde. A ešte je TDčko, ktoré vidíme. To krmí náš kolega. Neukážeš sa, škoda. Hevina je tu, S-tovka je tu. Tak poďme do nej. Hľadáme si pozičku. Nevadí, to vyšlo vedľa. A to bolo dve zamierené. Tak. Tráfame ho. Tak, výborne. Náš kolega už schytáva trošku rany. Podľa mňa stihne do tú 11-3. Podľa mňa stihne. Stihol krásne. A teraz, toto už je easy podľa mňa. Sú dvaja. A keď jedno vypne, druhý to stihne. Snáď niečo s tým spraviť. Nádhera. Tak, nepremil, výborne. To je nejaký slabší hráč. Poďme ho zožrať. Krásne. Nádhera.
Fúha, pekne to pošafovali. Pekne. Vedavý na tie výsledky, to budú pekné. Určite. $6800, wow, paráda. Dva kiličky. Samozrejme, M-ko tam musí byť. Jasné. Tak to sa pozrieme. Ostatný prínos. Za 6 kg. M-čko. Spojenec, dokonca aj bratrivé zbraní. Jasné. Poďme sa pozrieť ďalej. Výdelek tam je. Paráda. No, poďme sa na to pozrieť. Wow. Majú obidva M-ka? Majú obidva M-ka. Tak to bola krásna hra. To je četa. To všetko zožrali oni. Všetky krízu požrali oni. Tuto páni nevedeli ani trafiť. Hrúza. Krásna hra. Nádherná hra. Ďakujem za poslanie tohto replaya. Perfektná hra obidvoch. Parádna. A ďakujem za to, že ste mi poslali. Majte sa, ahojte.